Krátko pred Vianocami sa konal 0. ročník súťaže o najlepšiu reštauráciu v regióne Vysoké Tatry. Bol to poriadny gastronomický maratón, pri ktorom sme sa spolu s kolegami z hodnotiacej poroty presvedčili, že po prírodnej katastrofe v roku 2004 sa Tatry zázračne prebudili k novému životu. Nemyslíte si, nepomýlil som sa. Aj na takomto mieste v našich Veľhorách môžete nájsť úžasný kulinársky zážitok. V najvyššie položenom tatranskom hoteli sme nečakane objavili známu tvár z Telerána, šéfkuchára Ľuba Herka. Prezradil nám, že tu so svojimi kolegami práve pripravuje menu na nastávajúcu zimnú sezónu. Nechýba v ňom štýlovo servená kačacia terina alebo božská polievka zo zubáča, ktorej základ sa pripravuje dlhé hodiny. Polievku nám Ľubko sám pyšne naservíroval. Keby nás nečakali ďalšie lahôdky, určite by sme si oddýchli vo výrivke, saune alebo parnom kúpeli. Nakoniec sme však dali prednosť degustácii stejkov s flambovaným zeleným korením. Nechybal ani tradičný vyprážaný rezeň so zemiakovým šalátom a samozrejme geniálna sladká bodka. No nemajte strach, o klasiku v Tatrách rozhodne neprídete ani v tejto modernej dobe. Napríklad v čarovnom prostredí Koliby na brehu Štrbského plesa. Budete sa oblizovať a práve tu som pre vás vybral jednoduchý recept. Takže dnes vám urobíme tatranskú špecialitu a to bude, hádajte čo, no predsa oštiepok. Kvalitný, voňavý, úžasný, ako ma moji kamaráti šéfkuchári tuto naučili. Pozor, musíme to takto krájať. Asi takto nahrubo. Takto vezmem, áno, a idem s tým do múky polohrubej a šup na panvicu. Krásne, vidíte tie nádherné farby, ono to musí dostať tie prúžky také. K oštiepku pridáme opečený toast a jednoduché zeleninové čipsy z petržlenu a mrkvy. Kto má chuť, môže si aj rajčiny ugrilovať. K dokonalosti chýba už len kyslá smotana a pažitka. Dobrú chuť! Oštiepok som mimochodom mimo súťaž predložil porote, ale to už boli na stole ďalšie dobroty. Na záver ma návštevníci Koliby z Nitry a Trenčína spolu so svojimi deťmi presvedčili, že v Tatrách chutí naozaj najlepšie.